Ahoj. To je to. Andrea. Já som. Ahojte. Mala som schôdzku tu nedaleko, tak som si povedala, že vás prídem pozrieť. Vítaj. Ahoj. A čo dobre robíte? Tak, sme v kuchyni. Však? No. Kecáme. V kuchyni. A stále sme v kuchyni. Kecáme v kuchyni. Áno. Vieš, to je také vhodné miesto na takúto činnosť. Ako kecanie. V kuchyni. Kuchyni. Dobre, a o čom kecáte v kuchyni? O všetkom. A o ničom. Hlavne o ničom. A raz ťa ohovoril vtip. Smiešný. To bol strašne smiešný vtip. Jaj! To som celý ja. Ja som strašne smiešný. Ok, pochopila som. Vyťahnite poháre. Čože? Luzi, za to, že som tehotná, si nemusíte odopierať, keď som tu. Zdraví ti čaj? Nie, nemusíte mať kvôli mne zlý pocit. Ale hneď sa cítim oveľa lepšie. To si tu takto na sucho. To je nič extra. Viete čo? Mali ste pravdu. Bude predsa len lepšie, keď pri mne nebudete piť. Ako dlho trvá tehotenstvo? Štyridsať týždňov.